niečo paradajné. Nie, dobre, nie? Jeden najmladší musí to proste dať. Oni si zaužili kapelu, ja som mal 12 rokov, Miro 15. To bol pre mňa impuls, že my som chodil na ich skúšky. Keď sme išli točiť do Dubravky, prvú dosku klik klak, tak tam sme išli vlákom reálne. Normálne, to sa všetko bicie. Tento text som nenapísal. Človeku je vtedy dobré. Super karaoke. Dnes o 22. na Jojke. Najlepšie spevácke výkony vám prináša Škoda Superb.